Invaliditický pacient môže byť uznaný za invalidného aj za osobu s ťažkým zdravotným postihnutím. Invalidita a ťažké zdravotné postihnutie nie je to isté. O invalidite rozhoduje sociálna poisťovňa a o ťažkom zdravotnom postihnutí Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Človek je invalidný vtedy, ak jeho ochorenie spôsobuje pokles schopnosti pracovať o viac ako 40 %. Jednotlivé ochorenia sú spojené s rôzne veľkým poklesom schopnosti pracovať. Je na to tabuľka, ktorá je prílohou zákona o sociálnom poistení. To, aký veľký pokles spôsobuje práve vaše ochorenie, zistíte na stránke Hematologický pacient.sk v časti Právna poradňa v odkaze Miera poklesu schopnosti vykonávať zárobkovú činnosť pri hematologických ochoreniach. Na invalidný dôchodok máte nárok vtedy, ak ste invalidní, ak ste boli dostatočne dlho dôchodkovo poistení, teda ste boli zamestnaní alebo ste podnikali. Dôchodkovo poistení sú aj rodičia na rodičovskej dovolenke, opatrovatelia a osobní asistenti ťažko zdravotne postihnutých, za nich platí dôchodkové poistenie štát. Potrebný počet rokov dôchodkového poistenia závisí od vášho veku. Napríklad, ak máte viac ako 45 rokov, tak musíte byť dôchodkovo poistení aspoň 15 rokov. Ak ste však neboli dostatočne dlho dôchodkovo poistení, môžete si dôchodkové poistenie doplatiť dodatočne. Žiadosť o invalidný dôchodok sa podáva v pobočke sociálnej poisťovne. Je dôležité, aby ste mali so sebou všetky doklady, ktorých zoznam nájdete na našej stránke v časti Právna poradňa. Takisto je veľmi dôležité, aby váš lekár vo svojej správe podrobne uviedol všetky výsledky a údaje, ktoré potvrdzujú, že ste invalidní, teda že spĺňate podmienky podľa tabuľky. Sociálna poisťovňa má na rozhodnutie 120 dní. Ak s rozhodnutím nie ste spokojní, môžete proti nemu podať opravný prostriedok. Vzor opravného prostriedku nájdete v našej právnej poradni. Ak si s ním neviete poradiť, napíšte nám a my vám poradíme. Ťažké zdravotné postihnutie spôsobuje mieru funkčnej poruchy alebo teda poškodenia zdravia v rozsahu aspoň 50 %. Opäť je na to osobitná tabuľka, ktorá je prílohou zákona o kompenzácii ťažkého zdravotného postihnutia a túto tabuľku alebo teda mieru poklesu pri jednotlivých hematologických ochoreniach nájdete na našej web stránke. Ťažko zdravotne postihnutý človek má nárok na vydanie preukazu, s ktorým si potom uplatňuje rôzne úľavy a zľavy, napríklad pri cestovaní. O vydanie parkovacieho preukazu môže požiadať ťažko zdravotne postihnutý človek, ktorý je súčasne odkázaný na individuálnu prepravu, čo znamená, že sa nedokáže dostaviť k vozidlu hromadnej dopravy, nastúpiť do neho, udržať sa v ňom alebo vystúpiť, prípadne nezvláda nejaké iné situácie, ktoré nastávajú pri cestovaní hromadnou dopravou. S výnimkou slepoty neexistuje presný zoznam diagnóz, ktoré automaticky spôsobujú, že je človek odkázaný na individuálnu prepravu, ale každý prípad sa posudzuje individuálne. Je preto veľmi dôležité, aby váš ošetrujúci lekár vo svojej správe uviedol veľmi presne a podrobne, v čom vaše ochorenie spôsobuje, že nemôžete cestovať hromadnou dopravou. Napríklad vám hrozí zvýšené riziko infekcie, zlomenín, prípadne ste slabí. Ťažko zdravotne postihnutí môžu poberať jeden alebo viacero pravidelných alebo opakujúcich sa peňažných príspevkov, ktorých je dohromady 14. Ak ste súčasne odkázaní na individuálnu prepravu, môžete poberať príspevky, ktoré súvisia s prepravou, napríklad na kúpu auta, úpravu auta, na nákup pohodných hmôt či na prepravu zabezpečovanú inou osobou. Podrobnosti o právach ťažko zdravotne postihnutých pri preprave nájdete napríklad v príručke Pacient a auto, ktorú si môžete bezplatne stiahnuť z našej webovej stránky. Žiadosť o preukaz a príspevky sa podáva na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny podľa miesta vášho trvalého bydliska. Úrad má na rozhodnutie 90 dní. Ak s rozhodnutím nesúhlasíte, môžete proti nemu podať odvolanie do 15 dní. S odvolaním, ale aj s akýmikoľvek ďalšími otázkami súvisiacimi s invaliditou či ťažkým zdravotným postihnutím vám radi pomôžeme v našej právnej poradni.